Here we go, I'm nosing. If we're to cruising, I will do skyline. Always spotting knows a be possible. Effort you. No, takže pripravujeme sa na svadbu. Tuto mi píše Simona dačo. No som zvedavá, čo zajtra bude rozprávať. To aj ja. Takže stala sa taká vec, že Diana si nevšímala Simonu Bubenčíkovú a mne to teraz píše. Vidíte? A teraz počujete. Buďme k nej také dobre, budeme sa jej vypytovať. Presne. Čo robila a tak, keď budete vy dve, tak jej povieš, čo robila s Igim a potom ja. Presne. Napíšem presne. Presne. Jop. Takže takto sme sa dohodli, zajtra uvidíme, čo jak bude, takže ja som zvedavá týž. Každý je zvedavý, pretože toto Diana prehnala, že si nevšímala kamarátku. Takže dal tu niečo po romsky a špatné, ale ináč v pohode, zasmejeme sa. Takže toto zabila. Takže teraz to tak ohovárame, no ja nie, ale Simona. Takže riešime tu, nudím sa. Som u Pavly, takže nuda je tu. Počujete nás, píše si so ženami. Pavlika si píše so ženami. Dement. Jo sem. Baby. Nebo Zlatko. Pavlika si píše so ženami. Jujs. So ženami si píše. Neviem, našla si z veľkou krtyša tako zas. Hrozné. Ja aj to sme zabili, no, takže odved si, akože, toto má spraviť kamarátka, že si nevšíma. Nevšíma si vlastnú kamarátku, je to odved si. Vravím odved si. Úsmevy falošné, s bratom sa miešate. Všetko sa zmenilo, možno len omylom, sej sa rozplynú. Wow. Úsmevy falošné. Joj, zás taká správa prešla. No, písal mi Simona, takže joj, bíha z radoch te byla vareko dela. Lačes penes, lačes penes, lačes penes, či pen. Jazyk rómsky. To bolo v roku, kedy sa vytvoril rómsky jazyk. V jakom roku? Otázka pre vás. Takže to sa, keď boli praviaci ľudia. Vtedy. Pozrieme sa tam a tam Pavlinka. Odveď si je proste drtol má. Ja, že ja kráľovna, hej. A ona odveď si, čo robí? Alebo sa nudzím. Nudzíme čítať rozprávku, hej. Tá ona sa má učiť, hej. A ona je na mobile, píše s divčatami. Nenormálne.